Basketbalový turnaj s historicky najväčšou tradíciou na Hornej Nitre sa do histórie zapísal v roku 1984. V piatok 22. júna sa na námestí Baníkov začal 34. ročník Okôž mesta Handlová, ktorý bol zároveň aj 24. ročníkom memoriálu Ondreja Haviara. Turnaj pokračoval aj v sobotu. Na tomto turnaji hrajú tento rok hráči len takí, čo hrali niekedy za Handlovo, alebo sú to Handlovčania, pretože už boli také snahy, že aby tu hrali nejaký taký hociaký extraligisti, a to sme nechceli dovoliť. Chceme, aby tu bola partia, ktorá si zahrá. Tento rok je taký špecifický v tom, že každé družstvo má viacej ako 10 hráčov, čo nebývalo. Takže ja som veľmi rád, pretože sa nám zapojilo kopu mladých hráčov a aj niektorí výkonnostne narastli, takže niektoré zápasy sú tu pekné. V turnaji už tradične hrali Starci, Čajaci, Slávia, Odchovanci, Otázniky a družstvo A zase, ktoré bolo tento rok organizátorom. Vždy niektoré družstvo robí ten turnaj, hej. Robia to ale len tie zakladajúce družstva, no zakladajúce ani zrovna nie, ale tie stabilné družstva, to je to družstvo A zase, Slávia, Starci a Čajaci. Väčšinu hráčov turnaja spája jedna vec. Trénoval ich Jaroslav Daubner. A vy si zahráte? No keď bude nejaký slabší super a rozhodnutý zápas, tak si zahrám. Turnaj sa hrá systémom každý s každým 4x8 minút hrubého času. Najčastejším víťazom tohto turnaja je družstvo A zase, ktorého vyhralo asi 15 krát. Dva posledné ročníky vyhrali Starci. Chceli akože urobiť hat-trick, lebo to sa tiež len družstvo A zase podarilo doteraz, no ale už to neurobia, pretože včera prehrali obidva zápasy. Takže favorizujem Čajakov na víťazstvo. To tým je tu od začiatku, od vzniku tohto turnaja, takže už sme tu myslím 34. krát, nie ja osobne, ale názov tohto týmu. Zatiaľ sme odohrali 3 zápasy a teda našťastie pre nás všetky tri so šťastným koncom, vyhrali sme. Ešte nás čakajú 2 zápasy a uvidíme, ako to pôjde. Je toto pre vás taká naozaj že prestížna vec, alebo je to viac menej, že sa stretnete a taká aj sranda? Ako to berete? A možno všetko dokopy, taký mix. Samozrejme, že v prvom rade by to malo byť taká ako zábava, ale všetky tie týmy, čo sú tu, tak máme určite takú hrdosť, že chceme poraziť jeden druhého. Takže nejaký mix takých tých vecí, zábava, ale keď už teda hráme, tak už to neberieme tak na ľahkú váhu, tak by sme chceli dáme do toho všetko, ak sa podarí. A podarilo sa. Čajaci neprehrali ani jeden zápas a v zložení Maroš Minárik, Adam Stehlík, Peťo Prosba, Michal Dolník, Martin Kováčik, Tibor Jány, mladší aj starší, sa stali celkovými víťazmi 34. ročníka turnaja Okôž mesta Handlová. Výsledky všetkých zápasov nájdete na našom webe.